Krajská knižnica Ľudovita Štúra vo Zvolene a spoluorganizátori, Literárny fond, Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, mesto Zvolen, Slovenský syndikát novinárov, Územná vojenská správa v Banskej Bystrici, Katedra žurnalistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, Podporianske osvetové stredisko vo Zvolene a Občianske spoločenstvo Štúrov Zvolen. Podobne tak ako včera, dovoľte mi, aby som medzi nami privítal vzácnych hostí. Ako prvého vítam predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a poslanca Európskeho parlamentu, pána inžiniera Vladimíra Maňku. Hovorkyňu televízie Markíza, pani Olgu Dubravskú. Pána Juliusa Udaja z odboru komunikácie a sponzoringu Slovenskej sporiteľne. Pána inžiniera Miroslava Kusejna, primátora mesta Zvolen. Pána magistra Milana Lukáša, vedúceho mediálneho oddelenia komunikačného a tlačového odboru Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Pána kapitána Patrika Novotného z Územnej vojenskej správy v Banskej Bystrici. Pani Gabrielu Donkesovú, podpredsedkyňu regionálnej organizácie Slovenského syndikátu novinárov. Pána inžiniera Jozefa Finku, predsedu Občianskeho spoločenstva Štúrov Zvolen. Pani Katarínu Ďurovcovú, dlhoročnú organizátorku súťaže Štúrovo pero. Pani Katarínu Fričovú, riaditeľku školského internátu vo Zvolene. Milí priatelia, dámy a páni, skôr teda, než sa dostaneme k hlasovaniu tohtoročných výsledkov, aby sa dozviete mená tých, ktorí zvíťazili, dovoľte mi, aby som v mene organizátorov poďakoval všetkým vyhlasovateľom, spoluorganizátorom a organizátorom za ich finančnú, materiálnu a organizačnú pomoc pri príprave a realizácii súťaže. Bez ich podpory, povedzme si úprimne, by sa takáto prestížna záležitosť ani nedala uskutočniť, takže myslím si, že spoločný potles práve Milí priatelia, takže teraz nastáva tá dlho očakávaná chvíľa. Ja by som poprosil predsedu poroty 4. kategórie, pána profesora Andreja Bušera, o vyhodnotenie novinárskych príspevkov vysokoškolákov. Nech sa páči.